Iba 11 dní po nástupe do úradu pricestoval nový britský veľvyslanec Andrew Guard na oficiálnu návštevu Levoče, kde sa na pozvanie manželov Conwayovcov občanov Veľkej Británie zúčastnil na dvoch koncertoch hudobného festivalu Levočské babie leto. Prvý koncert v podaní japonského huslistu Aratu Yumiho a slovenského violončelistu Jozefa Luptáka si vypočul v kaštieli Péči v Hermanovciach. Po návrate z Hermanoviec pána veľvyslanca na pôde mesta oficiálne privítal v historickej radnici viceprimátor mesta Ľubomír Víra. Súčasťou prijatia bol aj malý exkurs histórie mesta, počas ktorého si prezrel čas expozície Spišského múzea v renesančnej radnici. Na záver svojej návštevy sa pán Andrew Guard zúčastnil aj druhého z dvojice koncertov Českého filharmonického kvarteta. Výnimočnosť tohto koncertu spočívala aj v tom, že v prvej časti odznela svetová premiéra skladby Dievčatko z Marseille, ktorej autorom je britský občan žijúci vo Francúzsku Steve Alcock, ktorý bol na tejto premiére osobne prítomný. Cez prestávku počas koncertu pán veľvyslanec poskytol krátky rozhovor aj našej televízii. I think it's an excellent festival. I very much enjoyed today. Myslím, že tento festival je úžasný a naplno som si prežil tento deň. Dnešné popoludne sme strávili v krásnom kaštieli v prekrásnom prostredí pri úchvatnej sláčikovej hudbe a dnes večer máme možnosť si vypočuť fantastickú hudbu v podaní sláčikového kvarteta. Zaujala ma aj hudba Steva Alcocka, ktorá bola náročná, ale hudobníci predviedli skvelý výkon a určite to bol zážitok aj pre divákov. Excellent piece and everybody really enjoyed it. You saw the standing ovations afterwards. So I'm very much enjoying it and looking forward to the second half. Pán veľvyslanec sa s obdivom vyjadril aj o manželoch Conwayovcoch ako organizátoroch tohto festivalu. I think it says a lot about Levoče. Často rozprávajú o Levoči, je pre nich inšpiráciou. Myslím, že toto mesto si obľúbili a veľmi radi sa sem vracajú. Tento festival má už 7 rokov a navštevuje ho stále viac a viac ľudí. Stáva sa stále viac a viac populárnejším a verím, že bude pokračovať aj naďalej. No a na záver nám pán veľvyslanec priblížil aj hlavné ciele svojho pobytu v našej krajine. In Slovakia, I've been here about 11 days. Now. Som tu iba 11 dní a je to všetko pre mňa veľmi nové, no môjim hlavným cieľom bude predovšetkým zlepšiť prosperitu a bezpečnosť v krajine. Chcel by som vidieť rast ekonomiky oboch našich krajín. Je tu potrebné urobiť ešte veľa dobrej práce. Dúfam, že vaša krajina i ľudia sa budú ďalej rozvíjať a prosperovať. Rovnako sa budem snažiť zvýšiť bezpečnosť krajiny, budem komunikovať s vládou, ako to bude len makno a na záver si jeho excelencia vypočula aj druhú časť koncertu.